A pokračujeme v téme, ktorú sme avizovali a ktorá je vážna, pretože týka sa vašich detí. Na Slovensku bol prípad dvoch dievčatok, ktoré sa stratili, lebo sa báli prísť domov. Rodičia nevedeli, čo sa deje, a keby mali apku. Áno, pretože dievčatka pravdepodobne mobilný telefón mali, keďže už väčšina detí ten telefón má. Tak teraz vám Ondrej Matko povie, alebo vám ukáže, ako jednoduchou aplikáciou tej deti môžete kontrolovať. Je na vás, či máte takú dôveru a poviete im o tom, alebo nie. Ako to vyzerá, Ondrej? Dobré ráno. Dobré ráno, ahojte. Takže ide o to vlastne, že predpokladáme, že to dieťa bude mať mobilný telefón, čo sa dá už dneska predpokladať. Áno. Nainštaluje sa tu jedna aplikácia, ktorá vychádza zo slova rodina, alebo teda family. A táto aplikácia umožňuje potom mi sledovať vlastne členov mojej rodiny. Takže mám Dobre. Tu si. Aha. Tu som konkrétne, teda tu mám nejakého synčeka, ale ja tu mám teda mobilný telefón, ktorý mám zároveň tu. To znamená, že teraz je to na rovnakom mieste. Ja ho ale dám ďalej. To znamená, že telefón odíde. To je syn, ktorý sa nevracia domov. Toto je syn. A my ho tu vlastne budeme sledovať, kam ide, kde sa pohybuje. S ako syn, áno, ale ja si môžem pozrieť aj ostatných členov, ktorých tu mám, že kde sa zrovna nachádzajú. No a navyše mám ešte aj také, čo sa volá, že história, to znamená, že viem, kde vlastne chodil ten môj člen školy, rodiny. Áno. Či išiel na krúžok. Tu je škola a vidíme, že to pokračovalo sem. Áno, áno, áno. A tam je za školou. Áno, áno. Takže vrátime sa naspäť, no a pozrieme sa na toho teda synčeka, funguje, ktorý sa už pomaly rozchádza. Ja ukážem, že je to naozaj v Markíze, takže vidíme teraz, že je to naozaj budova Markízy a už tieto stavy už sú proste, už sme inde. A kde je ten? Aha, ja som my tu. Sme tu a on už ušiel až sem. Áno, on už ušiel dosť ďaleko. Otázka je, čo všetko musí mať ten telefón, aby som vedel tú aplikáciu používať? Ten telefón potrebuje, aby bol teda v dosahu GPS signálu. To je proste signál, ktorý sa vysiela z, ako by som povedal, zo satelitu. Takže nemôže nad nami byť nejaká plechová strecha alebo niečo podobné. Uh-huh. Pokiaľ sa to stane, tak ja vidím tú poslednú známu GPS situáciu, tak ani to nie je také, ako by som povedal, nepoužiteľné. A za druhé, to je už taká väčšia podmienka, keďže to je prijímač len, to znamená, ten signál sa len príjme, ale musí sa ku mne nejako dostať, tak ten mobilný telefón musí byť v dosahu internetu. To znamená, buď na tej SIM karte, alebo cez nejaké Wi-Fi, alebo cez niečo podobné. Tak ja verím, že sa vráti ten telefón ku mne. Môžeme si to ešte ukázať? Tak ako, už je bližšie opäť, takže asi viem. Je tu ešte aj taká možnosť takej reality, to znamená, že ja viem, kde sa okolo mňa nachádzajú tí známi, takže môžem sa proste navigovať k ním. Takže viem podľa ukázať, telefónu, že kde... Nemusíš mať mapu, stačí, keď máš telefón. Áno, kde, takže môžem sa takto hľadať. Chale, si išiel urobiť pohodu, ale mám pocit, že tam by to malo fungovať naopak, že ich deti by mali mať aplikáciu, že kde je môj táto, na ktorom koncerte. Na ktorom koncerte, v ktorom meste. Aj na to sa teda opýtame, veríme, že nám povedia niečo aj zo svojho súkromia. Ďakujeme veľmi pekne za predstavenie tejto aplikácie a my vám predstavíme ďalšiu polhodinku, kde sa budeme venovať Vianociam.